V dnešnom videu sa chcem zamerať na starostlivosť o bradavky. Predstavím vám hydrogelové hojivé vankúšiky s lanolínom a lanolínový krém. Dva skvelé produkty od Campbell Babies. Lanolínový krém je 100% prírodný, pomáha hydratovať, upokojovať a regenerovať podráždenú pokožku. Ako ho používať? Má praktický aplikátor, po dojčení naneste malé množstvo krému na bradavky a nechajte vstrebať. Hydrogelové vankúšiky s lanolínom poskytujú okamžitý chladivý efekt, upokojujú a podporujú regeneráciu pokožky. Balenie obsahuje 4 vrecká po 2 kusy prstných vankúšikov. Vyberte vankúšik z obalu, jedna strana je potiahnutá vrstvou lanolínu, tá sa prikladá na bradavku. Pozrite, takto jednoducho odlepíte ochrannú fóliu a aplikujete priamo na čistú a suchú bradavku. Naše produkty s lanolínom sú skvelým riešením pre dojčiace mamičky.